Útok sa nezastavuje, ranení sa musí jasno, že ošetriť, ale bez zastavania. Miestnosť naľavo, 3 miestnosti napravo! Miestnosť napravo, 3 napravo! Pravo do miestnosti napravo, pred! Nie, hore! Pred! Vysoká nízka! Pravá miestnosť čistá, ide von! Do ďalšej miestnosti! Ďalšia miestnosť čistá! Vychádza von! Bravo 2! Tu! Čistí! Idem! Veci! Unikový východ! Čistý! Je dole! Rozumiem. Jednotka! Zdravé zelenou, ulica červená! Bravo! Vchod na červenú zaistený! Veličan z Ruska často... Rozumiem. Podriadený nevie... Bravo 1, 2! Na vlastný stav!